Čau, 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 tu je Nobody Let's Plays pri ďalšom dieli z hry GTA San Andreas. Sorry. Som prezlečený, ako vidíte, dal som trošku za kamerou, som vo farbách Grove Street. Smoking weed. Len v pohodičke si chodí po ulici a páli. Rádi, a my sa ideme vrhnúť na ďalšiu misiu od Sweeta. Áno, to je to S-ko rovno pred nami. Ale ešte predtým si to uložíme, pretože teraz som spravil pár misií. Som hral za kamerou, jak som hovoril. Nemám sprej. Hej, už viem. Potom si zoberieme sprej a pôjdeme. Že som došiel na to, jak sa dostať tam hore. Keďže vidíte, že mám túto vecičku. Aj to vám ukážem. No teraz do nášho domu a... Rozhodol som sa, že tieto diely budú mať od 30 do 45 minút z tejto hry. Takže nejak takto bude. Super Meat Boy není že dohraný, ale už ho viac hrať nebudem. Bola len taká ukážka, že čo to vlastne... Nie, že čo to vlastne, ale cez tie levely od Forest do Rapture. Hey, homie, what's up? Hey, what you saying about me, fool? What's up, man? I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit. Man, why don't you just take it easy? No disrespect, man. But you can't drive for shit. Thanks, man. Nah. Say what you really mean. You such a good government, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking. Hey, you know something? You right. Yeah, CJ, you can drive, homie. He's tripping. Šialenstvo, ináč pozrite, aký som gangsta. Man. Nevadí. Ale dobre mu naložil. Je to feťak. No takže, za kamerou som robil... Where we going, homie? Rolling Heights, Ballers Country. Do us a little drive-by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig. Come on. G, thanks, G. Just don't drive like no fool. No, za kamerou som robil takú misiu, že sme rozbili pár tých fialových feťačikov v jednom dome. A tu je ďalší skatepark, ne? Ne, to je len kanál. Ale vyzerá to tak. Teď do tých skateparkov niekedy pôjdeme. Na tu. Ballers Turf. You dogs ready? Yeah, for sure, I'm ready. Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting. Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something. Yeah, if the car stops, we dead meat. Let's roll! You put that on good, huh? Shit, get us out of here. We sitting ducks. Move it, CJ. We iced them, CJ. Let's hunt down some more. Stab out of here, CJ. You hit me, punk. I'ma hit you back. Speed it up a little, we sitting. Aha, tam sú ďalšie. A ja už nemôžem strieľať, lebo nemám náboje. Let's roll! Ani budem ich prechádzať. A on si tam tak úplne v kľude ide. That was way Akože... too easy. Let's go blast Who on cares? some more baller food. I don't give a fuck. Move it, CJ. Úplne tak si tam išiel tu. Rozstrieľam mu auto, on si to tak spokojne ide. Nedáva najavo. Už si spomínam, čo je to za misia. Smash on it, Carl, smash! Aha, len tak, zo srandy? To díky, no.
Poďme. Teraz to nesmiem pokaziť. Jak vyletel? Chlapče, ste to videli? Ale tí policajti sú otravní. Že ideme do laku, ne? Prestriekať auto. Toto je úžasný moment. Hľadajú nás, prestriekame auto, úplne na rovnakú farbu. A už o nás nevedia. Bože, to je taká hlúposť. Ale ako okolo nás úplne chodia v klidku, nič, no problému. Milujem túto hru. Oh, shit. Oh, hej. By sa mali ukludniť tí šoféry. Že... Okej. Prevezieme domov týchto magorov. You're down with the Grove and the ballers know it. So watch yourself from now on, CJ. Ten Wiz Khalifa napravo sa teleportoval, úplne zmizol, sa rozplynul. Ináč, ako sa dostať hore tam, hej? Teda tam hore, nevadí. Že vyleziete tu. Dostanete mikrolagy, či normálne lagy, či čo to je. A tady to. A máte naboje. Musím si ísť po spreji. Hop. Opa. Tu je sprej. Keby sme tak bežne nachádzali aj vonku sprej, to by bolo jednoduché. Dobre, dvihol som tu. No a teraz ideme zamalovať tam tých oných našich protivníkov. Mám to. Ring na ruku. Dosť dobré. Bang, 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 bang. Máme love. Nič, ideme na ďalšiu misiu. Let's go. Počkať. Fakt. Hej, stláč a drž ľavý shift propad. Na vrcholu skoku push. Skoro. Chlapče. Dobre. Ináč ten kož je úplne krásne spravený. Nevadí. Ale môžeme si hrať basketbal, kedy sa nám zachce. Svitovo dievča. Úplný gangster. You don't say. Hey, Carl, no time to chit chat. Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here. Pronto. Oh, for sure, man. Hang in there. Drive by Emmett and get heated. Toto sa mi páči. Tak fakt on zabil vlastného. Tak počkať, skočiť po nejakú uchočku. Nepotrebujem zbraň, čo sa bojíš? Sa musím dostať k Sweetovi.
Hej, Sweet už dostáva na trak. Dúfam, že není ďaleko ten debil, no ale vyzerá byť. Nevadí. Sorry. To nevadí. To sa stáva, okej. Už sme skoro tam. To si robíš srandu. Mal som medzi nich... Nie, ja teraz prídem o... O ne. Ty vole. No tak toto není zabavné. Myslím, že si po všetko budeme musieť dojsť znova. No... Bože. To sú zmrdí. Tak ja ich sundám 4 ty vole a on ma sundá 1 sám. Si robíš srandu, no pozerajú, už po mne strieľajú. Aj zli. Nevadí. Bež. Dobre. No ale... No, teraz to musím robiť znova. Ježiš, to je toľko tých negrov fialových. No, ako? To som nepochopil. Len tak. Medzi rečou. Ja som mal granáty, som tam mohol hodiť granáty, ale bol by pokoj. Nebol by žiaden problém. Bože. Možno mám tuky. Prichádza mne. Teraz, je tu niečo, čo by ma malo zaujímať? Vyzerá to tak zatiaľ. Či to je tá budova s granátmi? Ne, ale dá sa vojsť, no. Čože ma celkom zaujalo. Je tu niečo, čo by ma malo zaujať. Klasika, GTA prekvapí v najlepšej chvíľke. A čo je dnu? To ma tiež celkom zaujíma. Lol. S SMGčkom v ruke, jak pán. Myslíte, že tu bude niekto? Nejakí ľudia? Lebo to tu vyzerá dosť strašidelne. Akože nehovorím, že sa bojím, ale celkom by sa to tak dalo nazvať aj strachom. To sa ísť sem sa ísť nedá. Ďalší byt nejaký, neviem, to bude asi motel alebo niečo také. Ale vyzerá to tu hrozne. Ty vole. Prehľadáme izby. Či tu niečo není. Zrejme tu není nič. Moment. Tak nie. Myslel som si, že musím vypnúť práčku. Nevadí. No ale ako sa stade to dostanem preč? To je otázka. Došiel som na to. Tiež nevadí. Zlepšila sa mi výdrž. Tam. No, vyzmrdni. Tak ja sa s nimi hrať nebudem. To není normálne, že by oni ma sundali dvakrát za 10 minút.
Dobre, ideme urobiť ešte raz túto misiu. Máme skoro všetko to, čo predtým. Hey, give me that paper. Tak ty po mne strieľaš, ty zmrt. No ale ja by som sa rád išiel nájsť niekde. Ja som asi v zlej štvrti. Bicykel. Tiež možnosť dopravy. Tak ideme. No a hneď sa tu dá nájsť, paráda. Ježišu Kriste. Ale musel to urobiť. Musel ma som dať k zemi. Nechcem ich strieľať, lebo tu je Zeit. Oni už strieľajú po mne. Sú normálne hajzli. Okej. Teraz im spravím peklo ze života, len sa najem. Jedny plnené krydelkám. A k tomu jedného mŕtvého fialového Magora. Keby som mal tie granáty, to by bolo. Celkom malé to tu je. A nedá sa tu ísť. No. Nie sú tu už. Okej. Takže si rada. Kradneme auto od jedného z nich. A ideme preč. Ja sa s nimi budem hrať, ty vole. Shit. To bolo asi príliš. Ale prečo sú tí fialoví hajzli tu? To mi vysvetlíte. This all you giving me? Akože namierím na ňo, utekám. Strieľam do ňo. Nestará sa úplne absolútne. Ty vole, čo ty chceš? To sme už videli, zvoní telefón, aj to sme už videli. Že bežíme za svítom. F, nasadni, ak potrebuješ nejakú zbraň, stav sa ujeme to. Nepotrebujem zbraň. Potrebujem sundať tých debilkov. A teraz to urobíme trošku inak, ja ich prejdem čo najviac. A potom zachránime svíta. Čule, ale to fakt nechápem, čo sú toto za monstry. No, a idete. Jeden, druhý, tretí. No, už vystupujem, čo sa bojíš. Ježiši Kriste, zás ma sundali. Ja z toho normálne umrem.